Hengera a bač rýchle. Tanečné, nevšedné atmosféry. Bang. Ako to vidí on. A hudobná produkcia Shout You Project People. Daj návod, čo robiť, aby sme boli šťastní, kámo. Povedz Jano, prečo im žereme to seno. Bláznivý život žiť, utekať pred tým, čo má prísť, čo nás tlačí. Pekné chvíle, mať sa kam vracať a za nich kráčať. Nám stačí žiť normálne. Povedz, čo je tu normálne. Názor a postoj, chcem pauzu a prestoj. Neviem, čo skôr niekedy je a zas není inokedy. Niekto je a niekto není obmedzený. Niekto je a niekto menej na to pripravený. Viem, čo som dojebal, čo som urobil, čo som mal a čo som nespravil. Jak debil znášať následky za pičoviny. Ako sa dá byť aspoň trocha viac zodpovedný.